Tak ahojte moji drahí, som tu opäť nahrávam po nejakom dlhšom čase. No a prinášam vám znova ďalšiu časť mojich podcastov, celkom ma to naozaj chytilo a baví a verím teda, že aj vás. A či sa ešte niekedy postavím pred kameru, to neviem, nejde o to, že by som sa zmenila a nechcela, ale ide o to, že tento formát mi jednoducho viac sedí a viac vyhovuje. Tak, no a ako už názov dnešnej epizódy napovedá, budeme sa rozprávať o pomocných technikách, ktoré sú zdarma a ktorými si viete pomôcť sami pri akejkoľvek situácii a v akomkoľvek probléme, alebo teda v akejkoľvek situácii a pri akomkoľvek probléme, aby som bola po slovensky korektná. No a môjim cieľom bolo vytvoriť pre vás nejaký takýto podcast, nejakú takúto príručku, po ktorej môžete siahnuť, keď sa vám niečo udeje a napríklad nemáte peniaze na to, aby ste zašli za nejakým odborníkom, nechcete to, nemáte na to čas, váš odborník nemá čas a toto je proste taká prvá SOS pomoc. Sú to veľmi jednoduché techniky, všetky sú zdarma, možno niektoré už poznáte aj z mojich nejakých starších dielov, alebo z mojich príspevkov, alebo z nejakých mojich stories, alebo možno aj od inakej, alebo však to zase nie sú nejaké veci, ktoré som ja sama patentovane vymyslela. No a myslím si, že stačí k úvodu, nie? Však poďme na to, to je dôležitejšie, tak poďme. No, prvá a úplne tá podľa mňa, keď sa vám čokoľvek stane, niečo, s čím sa potrebujete nejakým spôsobom vyrovnať. Hej? Čiže ja neviem, napríklad kritika v práci, napríklad niečo vážne vzťahové, hoci čo si dosadte. Hej? Je to úplne jedno. Tak úplne prvá vec, ktorá podľa mňa je takoutou najzákladnejšou a v podstate aj to, že vy pôjdete na nejakú psychologickú konzultáciu alebo akúkoľvek konzultáciu, je zamerané vždy na čo? Na to, že vy to potrebujete zostať do seba von. Problém nesmie zostávať v nás a nemal by teda samozrejme zostávať len v tej rovine, že ho neriešime, ale my najprv, keď sa nám niečo udeje, my to potrebujeme zo seba dostať von. A teraz si predstavte, že ste fakt v situácii, kedy doma nie je nikto, nie je sa s kým porozprávať, možno alarmujete terapeuta, lebo je to niečo proste vážne, ale jednoducho nikto nemá termín, jednoducho sa na to ste sami. Hej? Ste sami odkázaní na to, že si musíte nejakým spôsobom pomôcť, alebo potrebujete si pomôcť, hej? Lebo vás to fakt trápi, lebo napríklad kvôli tomu možno ani nespíte, hej? Jednoducho sa niečo stalo a vy sa s tým potrebujete vysporiadať. Čiže celá dnešná časť, celá dnešná epizóda bude venovaná tomuto. A tá úplne prvá a najzákladnejšia vec je dostať to zo seba von. A teraz ako? Podľa mňa sú na to v podstate dva spôsoby, keď zatiaľ teraz vynecháme akýkoľvek externý faktor, akýchkoľvek externých ľudí. Tak sú len dva spôsoby. Môžete si to, a toto robí pomerne dosť ľudí, a je to pomerne rozšírená vec, volá sa to, niekto to volá denník, ale ja to nerada volám denník, pretože písanie si denníka takého toho osobného je väčšinou o tom, že si zaznamenávame, čo sa nám v daný deň stalo, s kým sme boli, kam ideme, aké máme schôdzky a tak ďalej a to nevystihuje podstatu tejto metódy alebo tohto spôsobu. Ja to volám vypisovacia technika, alebo je to technika písania si a môžete ju robiť dvoma spôsobmi. Buď si napíšete daný problém a píšete všetky myšlienky, ktoré vás k nemu napadnú, úplne bez cenzúry, úplne bez rozmýšľania, tak ako vám čokoľvek prvé vám prichádza na myseľ. No a následne dôjdete k tomu niečomu koreňovému, čo vás tam štve. Hej? Proste keď už akoby vám dôjdu tie myšlienky, tak väčšinou sa tam zobrazia nejaké schémy, nejaké presvedčenie, niečo. Hej? No a tým, že už vy viete, čo tam máte, tak môžete sa zamerať potom na to, už na druhú časť toho problému, na to riešenie. Čiže prídem na to, že napríklad dobre, nahneval ma v práci blablabla, zistujem, že teda táto práca mi už dlhodobo nevyhovuje a teda konečne som prišiel na to, že toto bola asi posledná bodka. Jak sa vraví, pohár trpezlivosti pretiekol a vy idete do toho, že teda OK, tak konečne som sa sám pred sebou priznal a uvedomil, že prácu potrebujem zmeniť a teraz idem do toho, že čo? Čiže problém sme identifikovali a teraz idem do toho druhého kroku, čo s tým urobím, takže si tam proste navrhnem nejaké riešenie, hej, začnem si hľadať prácu, pobavím sa so šéfom a neviem čo. No, buď píšete denník takto,
alebo si odpovedáte na sériu otázok. Väčšinou je to, čo daná situácia hovorí o mne, čiže v čom mi vyhovuje, v čom mi daná situácia nevyhovuje, čo by som potreboval inak. Potom sú tam otázky typu napríklad som sa zasekla. Ale väčšinou je to o tom, že vždy, keď sa nám niečo udeje, tak ten náš postoj nám v niečom vyhovuje a niečo nám to dáva, že sa takto správame. Prináša nám to nejaké výhody a zároveň nás to niečo ochudobňuje. No a potom my následne potrebujeme akoby sa na to možno pozrieť aj z iného uhla pohľadu, čiže pomáha sa sám seba aj spýtať, že ako by sa na túto situáciu pozerala, neviem, moja terapeutka, moja kamarátka, niekto. No a potom sa môžem spýtať, že čo môžem urobiť inak, alebo aké iné presvedčenie môžem prijať, ako sa mi s týmto novým presvedčením bude žiť, aký to bude mať dopad na môj život. A niekedy je to aj o tom, prečo sa toho presvedčenia neviem vstať. Tak. To je, povedala by som, zhruba stenka všetko, čiže buď sa na ten problém pozeráte z toho uhla pohľadu, že si o ňom proste píšete, buď si odpovedáte na sériu nejakých otázok, alebo po tretie, môžete si naozaj iba na ten papier hodiť akoby, dobre, toto sa mi stalo a čo ja teraz potrebujem? Čo by som potreboval, aby vzýšlo z tejto situácie? Z toho partnerského konfliktu, z toho pracovného konfliktu, čiže čo ja potrebujem? OK. To by sme, myslím, že mali. No a druhý spôsob je, a to sa možno budete trošku smiať a možno to znie tak divne, druhý spôsob je povedať si to nahlas. Samozrejme ideálne tak, aby vás pritom moc nikto nevidel, lebo to sa vo všeobecnosti nepovažuje za úplne ten, povedzme, že najpopulárnejší spôsob, akým ľudia fungujú. Ale doma je to v pohode, proste zatvorte sa do izby a nahlas si pred sebou porozprávajte, veďte so sebou taký vlastnokoučovací, alebo staňte sa sami sebe terapeutom, ale niekto to dokáže lepšie prostredníctvom papiera a niekto to dokáže lepšie prostredníctvom rozhovoru samého so sebou, alebo sa môžete nahrať a potom si to pustiť. To sú špecifickí ľudia, ako napríklad ja, ktorí s tým svojím hlasom pracujú a fakt, že mne veľmi pomáhajú rozhovorové typy terapii, takže ak náhodou nemôžem, tak si to proste poviem nejak sama pred sebou a veľakrát mi to pomôže. Takže proste dať to zo seba vám potrebujete, hej? A už vy si zvolíte či jeden alebo druhý spôsob. OK. Takže to je tá prvá, ktorú by som vám určite že odporúčala. Druhá vec, ako zmierniť nejaký ten psychický tlak z toho, keď sa vám niečo udeje, je nejakým spôsobom, nejakou športovou aktivitou to zo seba trošku tak ako keby dostať. Čiže, ak na to nie je čas, priestor, je zima, ja neviem čo, nemôžete sa momentálne žiadnemu tancu, športu, neviem čomu venovať, ani doma moc nemôžete cvičiť, tak v tom prípade odporúčam to, čo môže robiť, myslím si, že 99%, pokiaľ nemáte zlomenú nohu a problémy s chôdzou, choďte sa prejsť. Ideálne sa choďte prejsť mimo rušných ulic, choďte sa prejsť tak, aby, ako úplne najideálnejší je les, ale väčšina z nás nežije asi pod lesom, takisto chodiť do lesa solo nie je úplne najbezpečnejšie, takže tak. Čiže ja odporúčam proste vybrať si nejakú tichšiu lokalitu, pretože tie rušivé hluky a aut a všetkého možného môžu prehlušiť tú vašu akoby... Ono to až tak nepomáha proste. Ten ruch je rušivý a tá prechádzka, ten pohyb, to ja odporúčam, vždy to asi viete. No, tak. Dúfam, že som tu na nič nezabudla, ale v zásade... Myslím si, že veľmi viacej asi inak nevieme pomôcť. Bude to teda tá práca mentálna, čož je teda to vypustenie toho problému do sveta, von, zo seba, či už na ten papier, alebo tými slovami. Alebo fyzické zmiernenie toho nahromadeného tlaku a toho, čo sa vlastne v nás odohráva v súvislosti s tým problémom. No a je to ešte tretia nadstavbová vec,
ktorá je ale stále ešte v tých medziach, že nejde o odbornú pomoc. Každopádne ja si ale myslím, že pomôže veľmi. Myslím si, že pomôže vám možno, že ešte viac než tieto prvé 2 body, lenže ja som to chcela skonštruovať tak, že predstavte si situáciu, že momentálne na vás nikto nemá čas. No ale teraz pôjdeme do bodu, že dobre, niečo sa mi stalo a teraz ja si potrebujem sa o tom s niekým porozprávať, s niekým to prebrať. A veľakrát naozaj stačí vaša dôverná osoba, nejaká vaša kamarátka, pre niekoho je to aj niekto z rodiny, to už vy sami viete. Zistite si, kto by bol na tento momentálny váš problém tým najvhodnejším človekom. A ak je tu napríklad možnosť sa s ním stretnúť osobne, tak je to úplne najlepšie. Ak sa s ním nemôžete stretnúť osobne, tak čaro telefonovania stále existuje. Je to stále lepšie podľa mňa, ako si písať, lebo neviem, jednoducho a skrátka dostať to zo seba von slovami je lepšie. Zároveň ten človek vám vie poskytnúť svoj pohľad. To je jedno, že to nie je nejaký oficiálny psychológ alebo niekto. To vôbec niekedy ani nepotrebujete povedala by som, že veľmi veľa problémov a vlastne však na čo máme tých kamarátov? No aj na to, aby sme vzájomne jedni druhým si pomáhali aj týmto spôsobom, aj s tými dilemami života, s tým, že dobre pozri, tak mne sa toto deje v práci a taká možka vám povedala, vieš čo, ja som to niečo veľmi podobné riešila pred 3 rokmi, ja som to riešila, tak to nevadí, že je to v podstate zdieľanie skúsenosti, ale vám práve to, jak vám bude rozprávať ten príbeh, môže veľa napovedať. Takže rozprávať sa so svojimi známymi naozaj úprimne, otvorene, do hĺbky je, si myslím, to úplne top zlato. Len ja viem, že možno, teda verím tomu, že sa príliš nenachádzate v takej situácii, ale ja viem, že asi sú ľudia, ktorí majú pomerne málo známych, pomerne málo kamošov, možno sa boja rozprávať o svojich veciach s druhými, tak tým odporúčam skôr asi tie prvé 2 spôsoby. Ale toto je pre mňa také čarovné trio. Ten denník, tá chôdza a vypovedanie toho problému nahlas, ideálne niekomu, koho poznám. No a teraz, ak náhodou vás naštvali v práci a vy momentálne máte naplánovanú kaderničku, tak kľudne to môžete skúsiť aj s ňou. Ja sa netvrdím, že musíte vykladať cudzím ľuďom na stôl celý váš život, ale podľa mňa niekedy pohľad toho takého neznámeho alebo menej známeho človeka vám vie veľmi pomôcť. Tak, myslím si, že tak jednoducho zhruba stenka by sme to asi mali. Určite ste pri mne zvyknutí na dlhšie epizódy, ale tak ja verím, že vám to bude stačiť aj takto. Naozaj už ani netuším, čo by som dodala. Ono to nie je nejaká veda. Ja celkovo v poslednej dobe veľmi prichádzam na to, ako neuveriteľne mi vedia, ako mám super komunitu mojich kamarátok a známych a aké mám dobré sociálne kontakty a vzťahy. Podľa mňa tie naše vzťahy máme, hlavne teda tieto sociálne, máme tak nejako podľa mňa rozkategorizované, hej, že s jednou kamoškou napríklad si lepšie rozumiete v pracovných témach, s ďalšou lepšie sa rozprávate o vzťahových veciach. Ďalšia je napríklad taká, že chodíte s ňou na tanečnú, ďalšia je napríklad športová, takže môžete si zašportovať, s ďalšou viete chodiť do lesa na huby, hej, a tak ďalej. Čiže to napríklad aj trošku zmierňuje tú takú záťaž na našich partnerov, pretože veľakrát my očakávame, že náš partner bude náš partner do života v každej jednej oblasti nášho sebarealizačného pôsobenia, keď to tak mám nazvať, čiže všetkých tých našich zábav a koníčkov a mimo voľnočasových aktivít, ale to nemusí tak byť. Hej. Ja si myslím, že mali by ste mať vo vzťahu vždycky nejaké spoločné aktivity určite, ale není to nutnosť mať ich 100%, aj tak vzťah môže fungovať. Tak, no a to už som dodala príliš veľa, už zase by som odbočovala, Takže týmto by som to dneska ukončila. Skúste používať moje zlaté trio a dajte mi vedieť, ako vám funguje, či ste ho vyskúšali. Ak by ste chceli ten špecifický súbor otázok, ja ho mám spísaný v celku v takej štrukturovanej forme. Naozaj funguje, naozaj zaberá. Tak mi dajte vedieť do komentárov, ja mám tieto otázky nejaké také základné, viem napísať, nie je to problém. No a majte sa krásne a vidíme sa znova, teda počujeme sa znova pri nejakom ďalšom podcaste.